Klasov spev sa vlní po údolí a po stráňach čuť koscov v rodnom poli, tam družstvo PD Bošáca obrába pôdy. A žatva pšenice v poľnohospodárskom družstve Bošáca prebieha na takomto obilnom kombajne New Holland CX590, strojom plne vybaveným, ktorý tým svojim koscom zabezpečuje komfort doby dnešnej. PD Bošáca hospodári na 1300 hektároch poľnohospodárskej pôdy, z čoho je 800 hektárov ornej pôdy, zvyšok sú trvalotrávne porasty. Na ornej pôde pestujeme 860 hektárov pšenice, kde práve zber prebieha tej pšenice, cukrovú repu na výmere 80 hektárov, repku olejnú na 135 hektárov, kukuricu na siláž na 130 hektároch, kukuricu osiovovú na 24 hektároch. Zvýšok u lucerna, ktorá je tiež krmovinová základna pre tú rozsiahlu živočíšnu výrobu. Obilný kombajn, keď oddelí zrno od slamy, prebieha následne lisovanie slamy, ktorá slúži ako podstielka pre živočíšnu výrobu. Ako poľnohospodárovi je mi ľúto, že na PD Bošáca a nielen na PD Bošáca nemôžeme využívať veškerú ornú pôdu, nakoľko nariadenie Európskej únie nám zakazuje využívať veškerú poľnohospodársku pôdu, čo sa trošku vymyká zdravému sedliackému rozumu. Pozbierané zrno, ktoré vymláti obilný kombajn, sa odvezie vlečkou do pozberovej haly, kde sa následne dočasne uskladňuje. Odtiaľ to poputuje na čističku. V pozberovej hale máme uskladnené aj iné produkty na výrobu krmných zmesí, ktoré si sami vyrábame a následne nimi krmíme ošípané a hovädzí dobytok. Som rád, že som vám mohol trošku priblížiť žatvu na poľnohospodárskom družstve Bošáca, kde ste videli, ako sa oddelí to zrno od tej slámy, kde sa uskladní, čo sa robí so slamou a tak. Okrem repky olejky, pšenice, kukurice osivovej, lucerky, družstvo pestuje aj cesnak a cibulu pre potreby vlastného bytunku. Som hrdý, že dopestované komodity sa spracujú u nás, z ktorých sa vychová bravčové mäso, hovädzie mäso, ktoré zostáva u nás v regióne, ktoré si ľudia môžu zakúpiť.